Máš minútku? My sme ready. Ideme na to. Ready, Freddy. V pohode sme, hej? Aj? Čo robíš? Ja rátam 3. Prosím ťa. Teraz to bude ale trošku náročnejšie. Chlapci sú OK? Maroš, máš minútku? Samozrejme. Chvíľočku potrebujem. Lebo si ma rozosmial. Za to sme p***ali. Veď poď znova, veď... Dobre. V prípade vzniku požiaru, čiže nejaké preventívne opatrenia. Ešte raz poďme. Mhm. Dobre, ešte raz. Púšťam. Martin, prosím ťa, zorientuj ma v problematike práce. Prišiel si mi smiešný. Martin, prosím ťa, zorientuj ma. Čo je pracovný úraz a čo nie je pracovný úraz? Inak sa môže pýtať. To je... Keď máme každý svoje poznámky, hej, tak takto to vyzerá. No, it's live. Can we go again? Next time? Next time? Can we go? Okay, it's live. It's live. Oh, no. Pardon, chlapci. Usmerni ma, ako manažovať OPP u zamestnávateľa. Zasekol si sa. Lebo OPPčka som chcel povedať, ja si ma predtým, že nepovedz OPPčka. Tak ty povedal 3 OPP, hej? OPP. Ak ma čísla a pamäť neklamú, to je zlé. Pardon, chlapci. Čísla a pamäť? Počkaj chvíľu ešte. Je mi smiešno z teba, ale to nie je tvojou vinou. Dneska máme koľko času, chlapci? Pravidlá alebo opatrenia, ktoré teda zabezpečuje. Takže pokračujeme v nahrávaní silvestrovského dielu. Chlapci sú OK? A ja som OK. Ja si to užívam. A vytkli mi, že môj zamestnanec môj to bol. Bude to teraz dlho, vieš o tom. Ty máš vždycky s posledným problém. Ale no. Takže nemôže to byť. Hej, stretol sa s tým. Áno, aký majú význam? Na čo slúžia? Take 6. Chceš byť Maroš či Martin? To máš ukázať, že nemáš jesť mikrofón. Hej. No poď. Rejžo? Poďme. Tak čo ma rozosmievaš? Ale ty začínaš. Veď ja viem, ale ma nechaj. OK. Teším sa na teba a nezabudni. Bezpečnosť práce sa ťa týka a tuto potrebujeme trošku inak.